Možno zomrím, ještě to nevíme, 2012 konec světa. Možno spadne něco z neba, možno nás zabije nejaká droga. Myslím, že vypukne třetí světová vojna, aspoň to tak to Majovla vravia. Majový kalendář se končí, to je pravda, ale ľudia tomu ještě neverí. Bude to bolestná chvílka, pravdě se na konec světa. Už někdy neuvidíme světlo, bože, nerobno to takto. Chceme zomřít spokojno a šťastno, a ne bolestno a ukrutno. Verím, že se to nestane, že takto skoro nezomrieme. Prosím bože, presun to na jiný datum, lebo náš žádný, aby jsme tu boli navždy. Chcem spokojno žít, ale naštý, konec světa sa blíží. Vidím ľudí okolo seba, vravia, že bude konec světa. Já jim vravím len možnosť, nie 2012, světová pohroma. 2012 je konec světa, tak to musím vykričať do světa. Konec světa sa blíží, my tu nebudeme navždy. 2012 koniec sveta, tak toto musím vykričať do sveta. Koniec sveta sa blíži, my tu nebudeme navždy. Nemôžeme vrátiť čas a to je na tom zle, bojíme sa, že v ten deň zomrieme. Možno za zaplaví voda, možno padne metro i z neba. Možno horíme a stane sa z nás popol, to je jedno, len smrtne, ale celé leto o tom. Možno tragédia sa nestane a vypukne vojna, možno bude masaker, Američania o to sa boja. Prečo v ten deň sa to stane? Prečo v roku 2012 zomrieme? Kruto nám osud dáva facky, teraz Boh pomieša všetky karty. Aj keď lúčiť sa ešte nebudem, no vieme, že každý raz zomrie. Tejto predpovedi veriť netreba, že rok 2012 bude roku trpenia. Boh už nás trpel veľa razy, teraz pre ľudí nadišli zlé časy. Ešte rok a pola nás delí od tejto tragédie, zostaneme tu navždy. U nás sa hovorí, že rok 2012 bude osudný. Osudný. Nevadí, že my zomrieme, nevadí, ale možno sa to nestane. Nestane.